Stalo sa vám niekedy, že ste sa pre niečo tak nadchli, že ste o tom potrebovali všetko počuť, všetko vidieť a všade byť? Tak presne toto sa mi stalo s filozofiou a systémom řízení Baťa. Práve preto sme prišli do Zlína, do rodiska nielen obuvníka, ale aj svetového mysliteľa, inovátora a podnikateľa, ktorý vedenie podniku a ľudí v ňom zmenil od základov. Ak ste Baťu doteraz vnímali len ako značku topánok, zbystrite, pretože práve on vymyslel neuveriteľne prepracovaný systém pre chod jeho firmy, ktoré zjednodušene fungoval na princípe dáme ti všetko, no ty nám to oplatíš dobrou prácou. Keď firma Baťa začala rásť a prosperovať cca v roku 1910 až 32, kedy Baťa zomrel, Tomáš Baťa pre svojich spolupracovníkov začal budovať školy, hotely, obchodný dom, tržnicu, ihriska, športové areály, internáty, nemocnicu, dokonca rodinné domy a celé mesto. Vo firme im poskytol rôzne vzdelávacie kurzy, športové aktivity, Baťa ich totiž viedol k neustálemu vzdelávaniu, rozširovaniu vedomostí, k športu, správnej etikete, finančnej gramotnosti, podnikavosti, láske k umeniu a mnohému ďalšiemu. Jeho cieľom totiž bolo vychovať vzdelaných, spokojných, slušných, reprezentatívnych pracovníkov firmy, ktorí sú zodpovední a majú všetky potrebné vedomosti na to, aby viedli úspešný pracovný, ale aj osobný život. Tomáš Baťa totiž veril, že ak je niekto spokojný vo svojom osobnom živote, je oddychnutý, športuje, má spokojnú ženu a dobrú stravu, v práci tiež podáva oveľa lepší výkon a mal pravdu. Výkon, efektivita a rýchlosť výroby v jeho továrniach nemala v Európe obdobu. Vďaka jeho premyslenému systému, ktorý presahoval z pracovného života aj do osobného života, vybudoval človeka, ktorý následne vybudoval firmu. A teraz, keď už viete, čím ma Baťa tak nadchol, môžem vám ukázať, čo sme v Zlíne videli a preto si nenechajte ujsť ďalšie video. Ahojte!